Máš všetko? Hej. Hej. Prdel, hej. Počkej, tento je Tomáš Sabo, tento. No, hovor. Tomáš Sabo, čo to je? Red Crew Challenge 2019. Druhý vypnutý. Čo to je? Kategória muži šport, nie? A starci s nimi. Teens. Teens? Poď, ideme ukázať. Panovi Davidovi ukážeme jeho tyčku. 20. 15. Aj na druhej strane. Hej. Dobre, a neutekaj, to zaberu, hej, jak tento. Ja som ušiel. Ready? Mm-hmm. A kto ti zažuje, ja? 8, 7, 8, 8, 8, 8, 8, poď ešte, poď. Poď ešte, tri potrebuješ, pomeň. Poď, Tomi, poď. Raz, dva, tri, dobre. Výborne. Super, poď. Vánec, odtud toho, poď už ubej. Vychaj zo boka, pomeň. Poď, sily na to máš, poď. Raz, dva, poď, Tomi, poď. Tri. Vychaj. Štyri. Poď. 8, 9, Tome, poď. Poď. Poď, poď ešte jeden. Výborne. Poď. Poď, dávaj, poď 10, poď. Poď. Poď ešte, vydrž, poď.
Pomeň, 14 je doma, poď, 36 už iba ostáva. Dávaj. 4 minúty, pomeň. Poď ešte, boj, poď. Poď. Pekne, poď. Starý, poď. Sedem, poďme Tomáš, to musíš dať, poď. Tomi, poď. Poďme. 10 na 10. Poď. Gorne, poď ešte, poď. Pome. 10 na 5, poď, opočí to. Poď.
poď. A teraz! Máš! Yes! Easy! Máš komplet času. 2 minúty 10 sekúnd. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Daj mu tričku. Daj mu tričku. Rene. Daj si triko, či šmíka z hrude. 1.15. Tomi, len sa pozri hore. 1.10, pojď. Ešte oddychni. Manžel. Minúta, Tomáš. Kľude. Hore, hore, hore! Poď, 15 sekúnd. Poď, to isté. Poď. Rýchli, poď. Poď! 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 Taký starký. Čiže. 2,5. 2,5. A teraz. 5. 20. A 15. Povedzte mi koľko. Super. Železo.